Čo vás poteší, keď to nestojí? Vlak. Vlak. Je tam vlak. Ešte raz. Čo vás poteší, Janka, keď... Čo je, niečo sa stalo? Nie, nie, ja som nehovoril takto, ja som oslovoval niekoho iného, vieš? To... Ja, ale my sme počuli, prepáčte ešte raz. To nebolo. To nebolo. No, ale... Ja som nahnevaný, nie na vás tam. No, ja viem, ale tak akože... No... Tak toto, teda, no tak, Janka! Janka, čo vás poteší, keď to nestojí? Vlak. Vlak je tam... Chcel som chcel vystúpiť. Prepačte, mňa veľmi teší, že tu nestojíme v Žiline, lebo ja idem až do Košíc. Je to v našej tabulke. Nie.